Tu je Jack Lertris, som s Domišom. a práve kráčame na fontánu, čo by mala byť niečo ako druhá patrieť, kde by sme mohli chodiť. Uvidíme. Snaď. A ideme ešte sa pozrieť na našu starú školku, kam sme chodili. Jo. To je vyupgradeované. Chlapče, no tá školka... Segra tam chodila. Tam sme chodili? Tuto, za týmto domom. Ja viem, Do hentej večerky sme si chodili za 10 korún kupovať raňajky, obed, večeru, 10 do školy. Všetko, ty kokos. Kokos, za 10 korún. Zlaté staré časy, to som tuto s týmto padúchom vyjebaný hajzlíkom. Padúch. Ne, s ním som chodil ako onen, sem do školky spolu sme chodili. To je preto sme ako bratia. To je čistá patria toto, no nie to väčšie. Hej. Čas som tam nebol do piči, aspoň do onek. Ja som sa chodil so Segrou po ňu a tak. Aspoň dva sa A onek. už tam není ani jedna naša učiteľka. Evička. Evička a Valika tam robili. Škoda. A oni už išli do dôchodku obidve. Neviem, no, že tie boli staročké už, ty kokos. Ja som tu, 10 rokov som tu nebol do piče aspoň. Spomienky, ty kokos, no. Hen tam bola tá šmiklavka zo železa, kam sme sa spúšťali raz za rok. No ver. Keď som sa zjebal ja, tak som tam nemohol vôbec. Áno. Hen tá socha bola hen tam, ju premiesnili. Aha. Koko, čo veci tu majú do piče? My sme mali dve pieskoviská, jednu šmiklavku a boli sme radi. Spokojný, no, ty kokos sme... V piesku sme stávali tunely, ty kokos. Rady, ty kokos, veľké sopky do piče. Najväčšia podložka, ktorý to rozkopal. No. To som Ten ešte zabil. dostal. Lopatkou Zapíjal medzi oči. minimálne lopatku. Rábličky, kokos. Čo na to? Čo je? Ja nevím. Sme pomaly na fontáne, ak sa hovorí. Za týmto domom je fontána. Si tak bola iba kvôli tomu, že to je veľa toho fontáne, to bola úplne ináč. Je tam fontána, síce Je to nefunguje. Robo, už vonku je. Už na nás čaká. Ale ne. Robino, no, ty kokos. Neký mal to kino, pamätáš sa, zo školky chodili. A ne, my sme chodili tuto. Však áno, toto, Za osmičkou. áno. Chlapče, tam bolo kino a furt sme tam chodili. Skoro furt sme tam boli v tom kine. Bolo to malinké, ale predsa to bolo kino a bola to paradička, proste sme tam chodili zadarmo, sa mi zdá, ne? Hej. Toto je dom. Tu býva ona. Vicky. Ja viem, stretávali sme, keď som išiel zo školy. No. A to je naša Adlerka. O chvíľu naša, lebo ako tiež. To si tak mŕte teším, že chodím na Adlerku, tuto s Dumišom. Ak teda nezmeníš školu, že? Ja nemením už. To mi neurobíš, že? Ne. No vidíš, on je charakter. Rozmýšľal som síce nad tým, ale... Dobre, ukončím to? Môžeš, ak chceš. Dobre, tak zdravím vás. Lajkujte to, raz. Lajkujte, odoberajte, komentujte a majte sa. Čus bus autobus.